Výborne. Druhý. Áno, hlavičku dole. Tak, super. A dole. Ešte raz. Raz, dva, tri. A dole. No, ešte skús. Raz, dva, tri. A ešte raz skúsime. Dobre. Ďalej. Áno, dobre. Trošku vyššie sa dvihni od stola. Tak. Výborne. No, tak ty si to super zvládla, Vaneska. Môžeme ísť ďalej, dobre? Ukážem ti ďalšie, ale cvičiť treba všetky cviky naraz, aj staré, aj nové. Tak si daj ručky. Opri čelo. Mali sme ho už? Mali, no tak pokračuj. Ja som myslela, že len 3 sme mali, 4 sme mali, dobre. A dole. Ešte raz. Vysoko, vysoko. Raz, dva, tri. A dole. No, skús ešte. Raz, dva, tri. A dobre, super. Dobre. No, takže ti to zvládla dobre, môžeme ísť na nové. Otoč sa na chrbátik. Takto si dáš ručky, keď ideš cvičiť na chrbátiku cviky. Dobre? Hlavička rovno. A prvý na chrbátiku zohniť kolena obidve naraz, na brucho. Tak. Hore vystrieme nožičky. Päty prepneme. A narovnané nohy položíme. No, skús zohnúť. Hore. Päty prepni. A narovnané nohy. Super. Ešte raz si precvič. Nech detko natočí. Hore. Päty. A polož. Výborne. Teraz druhý. Zohni kolienka. Nožičky. Drž. Tak, drž. A teraz dáme zadok hore, plecia dole. Tak, tak, tak. Výborne. Si daj kolienka. Tak, teraz je to dobre. A dole. Ešte raz. A dole. Ešte raz. A super. Dobre. To je všechno, jo? Áno. To je všetko, tak teraz nemusíte